Máme tu nejakých hardcore hráčov, solnúčky väzu není fakt pre sráčov. 100 plusiek prvý vík, nečakaj nič iné. Hardmota zaveš jednou rukou svine. Vojaž zložil partu, invitol aj losta. Odišiel od kompu, naradal dosta. Vrátil sa z vecka, čo to je do piči? Lost už v dungu, daj mi heal, kričí. Prosím ťa, daj mi heal, chcem prežiť trošku deal. Prosím ťa, daj mi heal, vodku som použil. DPS nekikuje, tak to zas netauntuje. No jediné čo však série má, že healer nehiluje. Rangetko dokasťuje, miličko nedodžuje. A náš líder doma už len rukami zalamuje. Mythic tier začína, ideme do boja. Všetci sále, ideme craftiť boja. Nečakaj na nič, pošli tam všetky kresty. Musíme vyhrať závod, není inej cesty. Druhý boss topka, nešlo nič. Healer nehiluje, spieriťak vyťahuje bič. Ďalší vibe rýchlo, na healerov krič. Brandon v rajde? Aha, tak nič. Prosím ťa, daj mi heal, chcem prežiť trošku deal. Prosím ťa, daj mi heal, vodku som použil. Nič, ideme ďalej, aká bude téma dneska. Určite to nebudú naše top DPS-ka. Takže že by tanci, nie, to je iná story. Treba zhejtiť healerov, je to tak, sorry. 10 rokov DPS, nikdy nehral heal. Kebyže to switchnem, každý by žil. Dookola opakovať skurvenec heal. Teším sa na next tier, hehehe debil. Prosím ťa, daj mi heal, external mi nestačil. Prosím ťa, daj mi heal, už ho kastím, no tak chill. Pa pa da da pa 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 da da pa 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 pa.